Čaute, vítam vás Dotman a dnešné video bude o tom, ako si ideme ukázať, ako si hacknúť peniaze na Dreamlague Soccer. Tak ideme na to. Stiahnete si ľudský Padher cez internet a Dreamlague cez obchod Play. Ja si zapnem ľudský Padher. Dáme Dreamlague. Otvoriť ponuku, vytvoriť upravený Apoku súbor. Dáme predstavať aplikáciu a načíta sa nám to. A keď sa to načíta, no tak tam dá úspešný, alebo neúspešný. 4-krát neúspešný, to potom musíte skúsiť od začiatku, alebo vám tam dá 2-krát úspešný, 2-krát neúspešný. Ja už to mám a potom dáte, bude vám tam písať. Dáte prejsť na súbor, potom sa vám tam otvorí. Či chcete odinštalovať alebo odinštalovať a nainštalovať. Ťuknete na súbor, dáte prestavať a inštalovať. Odinštaluje sa vám to, potom si to inštalujete. Keď to budete mať, tak iba ako normálne zapnete, dá sa vám to od začiatku, potom dáte, tam vám dačo nabehne, dáte OK, potom dáte, proste vyberiete si toho kapitána a potom ťuknete na tie peniaze a vyberiete si, aké chcete. Budete tu mať po 0, niekoľko centov, ako keby niekoľko centov. Tak ja si dám najväčšiu cenu. Dáte áno a už sa vám to hackuje. Tak čaute, vidíme sa pri ďalšom videu, majte sa.